Stacija promovuje menšinski mediji u Srbiji, našo jazyki, kulturu i doprinosi popularizovanju čitanja i hasnovanja u sluhoch biblioteki na Štrandu. Bohata i rižnorodna programa obłapie robotni z jazykoch, druženje z redaktorami novinoch na menšinskih jazykoch, a tiži ich promociju. Zoz promotivnu kampanju oblopeni šitski dodatki, online vydanje i vydanja za mladih, a to tizeň na Novosadskej pláži rezervovani za Rusnacoch. Mi še nazdávame, že i tot jeden nový prístup k informovaniu bude prilepený i že co się nas dotyka, że u stvari co lepsze spełnimy naszą misiju informować i očuvať nacionalni identitet Rusnacach. Ključni vrednosti, ktorý tota kampanja nosi, to multikulturalnost, interkulturalnost i tolerancija. Oni prezbavisko uspišno prenešeni na dzeci, za ktorý celý týždeň organizovaní robotní ruského jazyka. My máme každý deň tu robotní, ktorí porichtani za deci, ktorí nie Rusnáci, že by sme co vecej afirmovali náš ruský jazyk u Štretku, u Novým Sadze, pri druhých ľuďoch, tak jak co žedáme ho afirmovať i popularizovať, že by drugi so s týma znanjami dalje širili i ljubav k ruskom jazyku. Djeci, ktorí toho týždňa budú učestvovať na robotnях ruského jazyka, svoje znanje hodni preveriť na sobotu, keď na programi kviz, a za najlepších obezpečení vrední nahrady.